Tak ja vás vítam, dnes to bude o poslednej vychytávke a to je rám zarovno s obkladom. Pre tých, ktorí by chceli napríklad tlačidlo, ktoré by bolo zabudované zarovno s obkladom, tak pre nich je práve tento rám. Takže v obale nájdeme upevňovací rám, ktorý má značenie smer umiestnenia a tento upevňovací rám je väčšinou uložený pod obkladačkami, respektíve pod finálnym povrchom. K tomu rámu príslušia ešte tieto kolíky. Týmito kolíkmi si štelujeme odskok hĺbkový práve tohoto viditeľného chromovaného rámiku. Ku chromovanému rámiku zase patria tieto distančné podložky, ktorými si štelujeme rôznu hrúbku z ovládacích tlačidiel, ktoré do toho inštalujeme. No a samozrejme je to aj stavebná ochrana a ku tomu, keďže vlastne budeme mať v tom rámiku zapustené tie ovládacie tlačidlá, tak aby sa nám lepšie vyťahovali, tak k tomu nám slúžia tieto úchopky dve. Musím upozorniť na jednu vec, že k tomu baleniu je samozrejme návod. A ten návod je pre vás potom veľmi dôležitý, pretože v ňom nájdete jeden nákres a v tomto nákrese sa dozviete to, do ktorých pozícií máte dať ktoré rektifikateľné podložky. Takže ja to teraz balím, premiestnime sa na expozíciu a ukážem vám priamo na nej, ako sa to inštaluje. Takže máme tu ten rámik pod obklad. Toto je ten základný rám, ktorý by mal ísť na tú dosku. Ešte nie na finálny povrch. To znamená, všimnite si, na tej doske je napísané Open Top. To znamená týmto smerom do vrchu. Tá doska základná, ten základný rámik pôjde tu. Lenže teraz si všimnite odtrčami. To znamená, aj podľa návodu, ja musím ten rámik obrezať. Takže, otvor v sádrokartónovej doske máme vyrezaný, tak aby sme do neho vložili tento fixačný rám. Ešte predtým, ako ten fixačný rám vložíme do otvoru, tak musíme z druhej strany toho fixačného rámu odlepiť tieto obojstranné lepiace pásky. Vložím ho zatiaľ jemne, ešte ho nepritlačím. Zoberiem si vodováhu, zrovnám si ten fixačný rám, aby bol v rovine a zatlačím ho. V návode väčšinou píšeme, že výrez pre ten fixačný rám by mal byť 230x140. Ja osobne odporúčam urobiť ho o pár milimetrikov väčší na každú stranu. A to z toho dôvodu, aby ste potom ten fixačný rámik mohli osadiť, vyrovnať ho a tým vám krásne ten fixačný rám bude držať a budete ho mať vycentrovaný. Teraz ďalšie, čo budem montovať, je tento chromovaný rámik, kde iba táto vonkajšia hrana bude vlastne tá finálna, ktorú budem vidieť. Tento rámik pochromovaný sa inštaluje tak, že sa zoberú 4 rektifikateľné šroby. Tie šroby naklapnem sem v týchto zarážkach. Obecne tie šroby tam idú veľmi ťažko naklapnúť. Preto vám ukážem, ako jednoducho ich tam vložíte. Vložím tam ten šrob, ešte ho tam nemám zaklapnutý. Zoberiem si napríklad maličkú vodováhu, dosku, alebo to položím priamo na stôl. A ako to tam mám, tak to iba zatlačím a ono to počuteľne zaklapne. Takže rámiček mám pripravený, mám v ňom 4 otočné rektifikateľné šroby, ktorými si budem štelovať hĺbku. Zoberiem ten rámik pochromovaný, na vršku je opäť napísané Open Top, takže týmto na vrch. Vložím rámik a šrobíkmi rovno do závitu v maticiach. Zoberiem si šrobovák a tieto rektifikateľné šroby zašrobujem do závitu tej matice. Týmto si štelujem vlastne hĺbku
obkladu, ktorý tam budem mať a ktorý požadujem. Tak, aby ten rámik bol zarovno. Maximálne vysunutie tohoto chromového rámečku sú 3 cm od tohoto fixačného prvku. To znamená, že môžem použiť maximálne obklad spolu s lepidlom o celkovej hrúbke 30 mm. Teraz vám dám jeden tip, pretože ako náhle pôjdete so skladbou trošku menšou, tak je nutné tieto fixačné šrouby skrátiť. A to z toho dôvodu, že vy ako točíte tými šroubmi, tak šrouby potom narazia na nádržku, ďalej vás nepustia a začnú vám vytláčať tento fixačný rám. No a o koľko? Je to jednoduché. Stačí si zapamätať, že to má byť 30 mm mínus hrúbka tej skladby. Takže ja napríklad to budem obkladať dizajnovou drevenou doskou. Tá drevená doska spolu s lepidlom bude mať 19 mm. To znamená, že som si z toho rámiku musel ukrojiť tie šrouby práve 30 minus 19, čo je zhruba 11 mm. Keď máme chromovaný rámeček osadený, vycentrovaný, umiestnený na správnu hrúbku, tak orežem túto šachtu. Orežem ju samozrejme čo najbližšie, v mojom prípade niekde tu. U tohoto pozor, aby ste ten chromovaný rám nepoškrabali. Môžete si to kľudne aj otvoriť a môžete to urezať aj znútra. Následne nasadíme stavebnú ochranu, krytku, tak, aby nám dovnútra nezatieklo lepidlo, poprípade nejaké nečistoty. Tú šachticu sme museli urezať práve z toho dôvodu, že keď si všimnete, tak tu z vrchu a po stranách je voľný priestor. Takže keď budete ťahať lepidlo, tak vám nezatečie úplne dovnútra a ostane krásne orámované. Takže osadíme stavebnú ochranu a teraz, keď to máme v tomto štádiu pripravené, môžeme na to aplikovať napríklad lepidlo s obkladom, alebo nejakú betónovú stierku, alebo vami vybraný dizajnový povrch, ako napríklad kľudne aj drevenú dosku. V mojom prípade som tam zvolil dizajnovú drevenú dosku, ktorá bola krásne vyfrezovaná po obvode. Mám tu stavebnú ochranu. Následne tú stavebnú ochranu teraz vyberem. Môžete si všimnúť detail potom, ako krásne lícuje ten rám za rovno s tou doskou. Pre samotnú ukážku a demonštráciu, ako sa montuje tlačidlo, som si vybral toto lesklé chromované tlačidlo, ktoré ladí s chromovaným rámikom. Je to tlačidlo Design for Style 24. To, ako sa samostatne inštalujú mechanické tlačidlá, tak to si môžete pozrieť v mojich minulých videách. Teraz vám ukážem, čo všetko budete potrebovať a ako správne nadstaviť toto tlačidlo tak, aby jeho hrúbka bola pekne zapustená a licovala s tým rámikom. Zo spodnej strany si u tohoto tlačidla, ale aj u ostatných tlačidiel, ktoré sú kompatibilné s tým rámom, vyberem tento spodný fixačný rám. Takže teraz potrebujem umiestniť tento fixačný rám z tlačidla, na ktorý sa umiestňuje samotné tlačidlo, potrebujem umiestniť do toho rámiku pod obklad. Lenže kvôli tomu, že máme rôzne hrúbky tlačidiel, je nutné použiť tieto distančné podložky. Tieto distančné podložky sa potom zaklapávajú do rámiku, ale je nutné dávať pozor na to, ako som vám spomínal prednedávnom, aby ste ten návod nevyhadzovali. V návode sa dočítate jednak, s ktorými tlačidlami je to kompatibilné a hlavne, u ktorých prípadov tlačidiel a rôznych hrúbok, kam mám umiestniť jednotlivú tú podložku. V mojom prípade som sa dočítal, že Design for Style 24 nepotrebuje žiadne podložky, pretože je dostatočne hrubá a není potreba ju už vyrovnávať. Samozrejme, ja vám ale ukážem, kde do akej polohy pre ostatné tlačidlá je nutné umiestniť tieto podložky. Pokiaľ máme tlačidlo Design for More 202, tak distančné prvky umiestňujeme do týchto krajných polôch sem. Prvky vždycky je jedno, u ktorých ovládacích prvkov sme, umiestňujeme tak, že touto kratšou vrchou smerom k obvodu. Takže Design for More 202.
to umiestnenie tou kratšou stranou smerom vonku je tam práve z toho dôvodu, že následne, keď tam umiestnime to tlačidlo, teda rámik, tak ono nám krásne bude držať v tom mieste. Takže toto je poloha pre tlačidlo Design for More 202. Pre tlačidlá Design for Style 20 a 21 to umiestňujem do týchto pozíc. No a u tlačidiel Design for More 201 a 204 to inštalujeme do týchto pozíc. U tlačidla Design for Style 24 sme si povedali, že nie je nutné mať žiadne distančné podložky. Takže ja už len namontujem rámik a samotné tlačidlo. Väčšinou ku týmto tlačidlám, ktoré majú lesklú farbu, alebo respektíve lesklý chrom, sa dodáva mikroténová utierka na jej dočistenie. Lenže teraz sa mi ponúka druhá otázka. Ako to tlačítko teraz vyberem, keď je zapustené v obklade? Na to slúžia pribalené chňapky. Zoberiem chňapku, natlačím ju na tlačítko a povytiahnem. No a na záver ma napadla jedna otázka. Možno si ju kladete aj vy. Prečo nemôžem niektoré tlačidlá použiť s týmto rámikom? Ja vám to hneď vysvetlím. Pozrite, je to jednoduché. Mám tu kategóriu Design for Life. Tieto tlačidká majú hrúbku 10 mm a navyše sa inštalujú cez šroby, ako sme si hovorili v minulých videách. Nie je to možné, bude vám trčať o 2 mm. Stráca to zmysel. U tlačidiel Design for Public, tak tu tlačidlá majú taktiež hrúbku 10 mm, majú oblé hrany, ale ten hlavný dôvod je ten, že zo spodku sa kotvia šrobami. Takže vy by ste nemali možnosť ich nakotviť. V kategórii Design for Style sme sa vyhli tomuto senzitívnemu tlačítku. U tohoto senzitívneho tlačítka by to nebolo ani esteticky možné, a to z toho dôvodu, že má oblú hranu a my, ak by sme tam dali hranatý rám, tak by nám tam vznikla medzera. Obdobné platí aj u senzitívneho tlačítka z kategórie Design for More. No a posledné tlačítko, ktoré tu je, o ktorom sme sa nebavili, je tento typ tlačidla. Sami vidíte, že tlačidlo je koncipované tak, že výrazne vyrastá z plochy a preto nie je možné ho umiestniť zarovno s obkladom. Samozrejme, myslíme aj na ovládacie tlačidlá u pisárovej techniky. Rámik zarovno s obkladom je možné preto inštalovať s vybranými typmi tlačidiel, ako sú napríklad z kategórie Design for Style a Design for More. Takže dnes sme si predstavili rám zarovno s obkladom, ukázali sme si, ako správne nastaviť jeho hĺbku, ako ho nainštalovať, kam umiestniť distančné podložky presne podľa typu ovládacieho tlačidla. Myslím si, že to bolo veľmi dneska výživné a užitočné, odniesli ste si kopec informácií a ja sa budem tešiť na vás opäť pri mojom ďalšom videu. Takže majte sa krásne.